Na minulej hodine sme sa oboznámili s novým akordom, s tzv. Dominantným septakordom, len v rýchlosti si zopakujeme, že ho označujeme skratkou D7, že sa tvorí na 5. stupni stupnice a že ho tvorí základný tonický kvintakord a k nemu pridáme malú terciu. Dnes si ukážeme, ako sa dominantný septakord hrá. Budete potrebovať túto notovú osnovu, skúste si ju vyhľadať v minulých videách. A v stupnici C-dur, vravala som vám, že tento je tu zakreslené, že v stupnici C-dur tvoríme dominantný septakord na 5. tóne, čiže na tóne G, a vytvoríme G7, ktorý bude pozostávať z tónov G, H, D, F. V praxi to bude vyzerať asi tak, že v stupnici C-dur si nájdeme 5. tón a na ňom vystavíme tonický kvintakord G, H, D a pridáme F-ko. Úplne jednoduché. Pozrieme sa na stupnicu D-dur. 5. tón je A, teda nám vznikne A7 a bude pozostávať z tónov A, cis, E a k nemu, k tomu tonickému kvintakordu v A-dure pridáme len 4. tón a to bude tón G. Takže 5. tón v D-dure je A, len aby sme sa ubezpečili a potrebujeme A, cis, E, G. A tak budeme pokračovať ďalej. V stupnici E-dur, 5. stupeň H, vznikne nám H7. H, dis, fis, A. E-dur. 5. tón je toto háčko. H, dis, fis, A. Ďalej. V stupnici F-dur. V stupnici F-dur, C, E, G, B. C, E, G, B. Tiež jednoduché. V stupnici G-dur, 5. tón je D, D, fis, A, C. Stupnica G-dur, 5. tón. A na ňo si dáme D, fis, A, C. Ďalej máme stupnicu A-dur, čiže 5. tón je E, vytvoríme E7. E, gis, H, D. A ideme. E, gis, H, D. A posledný od tónu, alebo v stupnici H-dur. 5. je fis, tu budeme mať najviac predznamenaní. Použijeme tóny fis, ais, cis. A posledný tón je bez krížika. V stupnici H-dur. Tón je fis a použijeme H, pardon, tu máme fis. Tak, takto sa hrá dominantný septakord v stupnici C-dur, D-dur, E-dur, F-dur, G-dur, A-dur, H-dur.